Nazdar! Práve bude padať goldbox. Takže budeme hore. Dole! Dole radšej, dole. Či kde? Hore tam nie, lebo tam je dosť tých oných. Tak budeme tuto. A dúfam, že to presne na nás padne. Mám ho, ja som ho chytil! Sorry, Grzino! Sorry! Dobre, takže máme tu vianočný goldbox, čo je super! A ďalších 3000. Takže ako môžete vidieť tých Slovákov, čo mi píšu a tak, majte sa.